Cieľom projektu Škola na dotyk, ktorého sa zúčastňuje 10 vybraných stredných a základných škôl na Slovensku, je overiť možnosti dotykových technológií vo vyučovacom procese. Podmienkou vstupu bolo vypracovanie projektového zámeru a spolupráca pri tvorbe programov i spätná väzba. Prísť na to, do akej miery áno a do akej miery nie, aby to sklbenie s tým tradičným vzdelávacím procesom bolo čo najideálnejšie a vlastne ten výstup bol v prospech detí a ich vzdelávania. A v rámci tohto projektového zámeru sme sa zaviazali aj vytvárať digitálne vzdelávacie materiály, ktoré sú vlastne už teraz voľne prístupné širokej učiteľskej verejnosti. Škola zapojením sa do projektu získala 30 kvalitných tabletov, dotykovú tabuľu, softvér aj nábytkové vybavenie. Ako keby takou našou platbou je, že každý mesiac sme vlastne povinní vytvoriť minimálne 5 vzdelávacích materiálov z rôznych predmetov, ktoré vlastne po schválení, aby vyhovovali aj metodicky, aj didakticky, sú vlastne umiestnené na voľne prístupné prostredie na internete. Okrem toho musíme zdokumentovať žiacky projekt, ktorý vlastne vytvárame počas toho mesiaca z nejakého daného predmetu spolu s deťmi. Na oficiálnej webovej stránke projektu Škola na dotyk sú zverejňované aj práce žiakov zo všetkých zúčastnených škôl. Napokon práve žiaci, pre ktorých sú dotykové technológie vďaka mobilným telefónom samozrejmosťou, často učili svojich pedagógov ovládať tablety. A my zase sa im snažíme ukázať, ako efektívne, ako správne, ako zmysluplne využiť tú dotykovú technológiu vo vyučovacom procese na vyhľadávanie informácií, spracovanie informácií, aj posúdenie informácií a v neposlednom rade, čo je veľmi dôležité, na prezentáciu svojej práce. Kolegyňa robila projekt o vode a súčasťou toho projektu, okrem toho, že dvojice detí pracovali na svojich úlohách a potom tie úlohy vlastne zdokumentovali, natočili, prezentovali pred ostatnými spolužiakmi, tak navštívili napríklad aj čističku vody v Nimnici a mohli si vlastne všetko na tej čističke zdokumentovať, spracovali videjko bez akejkoľvek našej pomoci. Podľa mňa je tá hodina o mnoho zábavnejšia a vlastne tie deti sú teraz väčšinou za počítačom a za mobilmi, tabletom, takže ako je to viac menej sa v tom vyznáme a je to o mnoho lepšie ako klasické písanie poznámok do zošitov. Môžeme si vyhľadávať rôzne informácie na internete, sťahovať, že sa toho viac naučíme ako pri tým učení. A tie učebnice, bolo to také nudné, ale teraz, keď máme tie tablety, tak je to naozaj také zábavnejšie a vieme to tak už lepšie využívať len preto, že sa s ním stretávame každý deň. Je to pre nich úžasná motivácia, keď sme ich dovolili niečo, čo mali predtým zakázané a určite sú pri tej práci samostatnejší, aktívnejší. Aj si myslím, že dokážu sa tak viacej prejaviť, dokážu sa tak viacej prezentovať pred ostatnými spolužiakmi. Tablety sú aplikovateľné vo väčšine predmetov, počnú s matematikou, fyzikou, chémiou až po jazyky či dokonca hudobnú a výtvarnú výchovu. Výhoda tabletov je, že môžeme si ich zobrať so sebou, každé dieťa môžeme ísť do terénu, môžeme ísť von, či fotografia, tvorba plagátov, veľakrát sme aj fotíme niečo, podľa toho potom kreslíme, skicujeme, hľadanie farebných možností. Malovali štecami, pracovali s materiálom ako sadra, textil a tak ďalej. A na oživenie tých hodín tak vlastne využívame aj tie tablety. Pretože napríklad taká tvorba plagátov v dnešnej dobe, alebo čo sa týka vlastne reklamy, prezentácie, je dobre, keď to vedia aj v tej grafickej podobe spracovať a do života majú to veľmi využiteľné. Sú žiaci, ktorí nie sú manuálne zruční a tablet im dáva možnosť výtvarne sa prejaviť a napredovať. Pravdou je ale aj to, že tablet nie je receptom pre všetkých. Ale sú triedy, kde som skúšala mať hodinu s nimi, to je s tým tabletom, a bolo to práve, že tie decká ešte stagnovali. Že ich to úplne brzdilo v kreativite, nevedeli sa s tým nejako vysporiadať, že potom to skončilo tak, že odložili tablety, zobrali výkresy a kreslili ceruskou. Takže treba tie deti aj otypovať, to je jedna vec. Musia byť naozaj trošku vyspelé a preto si myslím, že je lepšie, keby tie deti sa učili na tých tabletoch vo vyšších ročníkoch. Je vždy na osobnosti učiteľa, aby rozpoznal, v čom a do akej miery môžu byť nové technológie pre deti prínosom, aby ich využívali, nie zneužívali. Pedagógovia z mládežníckej školy sami priznávajú, že knihy a zošity z lavíc určite nezmiznú a tablety budú len takým malým pomocníkom do tašky.